Drahí pedagógovia, za dverami máme Valentín a ja vám prinášam zo pár tipov a inšpirácií, ako môžete tému valentínsku zužitkovať aj v škole so svojimi deťmi. Takže budem vychádzať z našej hry Duhovka, ktorá obsahuje až 80 kartičiek so zaujímavými úlohami, ktoré sú zároveň relaxačnými maľovánkami. Myslím, že je fajn tú tému otvoriť rôznymi spôsobmi a môže byť dokonca využiteľná na hociakých predmetoch, stačí iba trošičku kreativity. Napríklad si lásku nemusíme spájať, alebo Valentína si nemusíme spájať iba so zamilovanosťou, ale s láskou ako takou, respektíve s láskavosťou a otvárať možno aj témy, ako sú napríklad odpustenie. Kartička s úlohou Zatvor oči a predstav si hovorí: predstav si niekoho, kto ťa nahneval alebo ti ublížil. Zatvor oči a vo svojej predstave mu povedz, že mu odpúšťaš a predstavuj si, ako mu zo svojho srdiečka posielaš lásku. Ako sa pri tom cítiš? A otvoriť tú debatu s deťmi, že ako sa cítime, keď odpustíme. Alebo čo to znamená odpustiť. Že povýšiť tú tému lásky trošičku na inú úroveň. Alebo zaujímavá kartička je aj táto s úlohou Zamysli sa. Čo je tvoja najväčšia láska? Skús porozmýšľať a povedať prečo. A čo ti do života prináša? Viete, deti sa častokrát nezamýšľajú nad takýmito vecami a ja si myslím, že aj škola dokáže byť perfektný priestor, kde môžeme tieto témy s deťmi rozvíjať. Kde to môžeme zapojiť do rôznych hodín. A je to skvelá hra, aj skvelý spôsob na ranné kruhy, samozrejme. Alebo na hodiny etiky, ale myslím, že pokojne s menšími deťmi stačí, že vlastne môžu napríklad, prečítajú si tú úlohu, čiže trénujú čítanie, budú pri nej trénovať písanie, môžu si kartičky vymaľovať, čiže to môžu mať aj na rôzne kreatívne predmety. Alebo zaujímavá úloha a pohľad na lásku a láskavosť aj takýto. Vyber si 3 svojich kamarátov, zamysli sa, prečo si ich najviac vážiš. Prečo sú vlastne tvojimi kamarátmi? Čo máš na nich rád? A v čom by si sa chcel na nich podobať? Pre mňa napríklad na výtvarnú výchovu. Aký obraz sa ti vynorí pri predstave pri slove láska? Skús to zachytiť na papieri, napríklad aj farbami. Vysvetli pri tom, že čo si nakreslila. Ešte zaujímavejšia vec je iná. Môžete kľudne spraviť na papier, deťom rozdáte úlohy, aby každý svoje meno dal na papier, dáte to do jedného klobúka, necháte deti, aby si každý vyťahol nejakého svojho spolužiaka a do Valentína mu má pripraviť nejaký láskavý odkaz alebo niečo, napísať mu niečo, že v čom si myslí, že ten druhý je super, že čo je jeho darom, čo je jeho jedinečnosťou. Takže aj toto môže byť úplne skvelá aktivita, ktorá môže podporovať láskavosť aj vzťahy v triede. Pretože vlastne často si na druhých všímame iba to zlé. Ale každé dieťa v triede je výnimočné a každé má nejaké dary. Takže táto aktivita nám umožňuje zamyslieť sa aj nad tým, že že v čom je každý ten jeden človečík, ktorý nám sedí v triede, výnimočný a umožňuje aj to dieťa, ktoré možno doteraz bolo odstrkované nejakým spôsobom a prečíta si na tom papieriku napríklad, že nádherne kresli alebo je skvelý v matematike, tak ho to určite poteší. Takže vidíte, s našou duhovkou nájdete veľa inšpirácií a rovnako aj s Pexesom poznaním ku šťastiu. Takže ja verím, že si so svojimi deťmi Valentína užijete iným spôsobom, veď to predsa nemusí byť o sladkostiach a nemusí to byť iba o srdiečkách a zamilovanosti, ale môžeme to povyšiť na úplne inú úroveň. Ak sa vám duhovka páči, tak ju nájdete na mojom webe monikasobekova.sk.